Dobre, dneska ideme baliť objednávku číslo 19955, tak sa poďme na to pozrieť, hej. Týpek si objednal 3 akrylové figurky, všetky sú to z Hunter x Hunter, hej. Potom následovne si objednal figurku Hisoky. Zatiaľ to budem dávať sem, potom to ešte musím upraviť. Taktiež Gonovú figurku a Naruto figurku, kde by mal byť aj akrylový stand s Kuramou. Hej, do toho sme neskončili, si vybral túto Luffy figurku od Abystylu. Už to nemám kam dávať. Do toho SH figura z Tamashii Luffy. Sasuke Uchiha Tamashii Nation. Položím to radšej už na zem, lebo to nemám kam dávať. A nie len Sasukeho, ale aj tohto nádherného Naruta Tamashii Nation. A keby toho nebolo málo, tak k tomu ešte túto repliku z Genshin Impactu. Keďže sme rozhodli, že natočíme takéto video a sme si to vybrali a boli tam menšie problémy, ale taká skvelá komunikácia, sme to vyriešili, tak ti posielame aj tohto Luffyho ako darček, snad to poteší. My to ideme pribaliť, zabaliť, čiže tu máme objednávku zabalenú, tu máme nejaké ešte malé, čo chystáme. Ak chcete, aby vaša objednávka bola vo videu, tak napíšte do komentárov číslo objednávky a nejaké video s vami spravíme a dáme vám tam veľký väčší darček ako odmenu. Tak sa vidíme pri ďalšom videu. Ja to musím odniesť do pakety.